Pri demontáži týchto trysiek, ktoré chladia piezdaj valec na mojom motore, sa mi začala pretáčať táto skrutka, teda hlavička bola totálne zničená. Tak som si vtedy povedal, kúpime vlastne novú trysku a bude tam samozrejme aj táto skrutka, teda všetko bude v poriadku. Avšak čo sa nestalo? Je problém s tým, že keď si dáme dole aj tú trysku, tak tá díza je voči tej pôvodnej menšia, pritom objednávacie čísla na Škoda dieloch boli práve zhodné pre ASZ alebo ARL. Teda v tomto prípade nebola vhodná práve pre naše použitie, pretože nemala taký dobrý dostrek, dajme tomu. Tak som si povedal, že vymením si aspoň tie skrutky, teda dáme aspoň dnu, ale bohužiaľ, ak ich dáme dnu, tak to tiež nebude boh vie čo. Tak som si povedal, že kašlem na to a skúsim to zatiahnuť, tak ako to je s tou zničenou skrutkou a dopadlo to nejako takto. Tá skrutka zatiahnutá je, ale naozaj nie je veľmi pekná, teda bude sa to týkať mňa možno v budúcnosti, keď to budem celé opäť rozberať.